Čaute ľudia, nového videa. Dneska my dáme také autobusy. Ja tento vín musím mať. Ja už som na 4. z 5, lebo ja už som toto hral. Trošku mi tam sa tá tvár nebude vidieť, ale to absolútne nevadí. Iba povedzte, hej. A ak vám to bude vadiť, tak mi to napíšte do komentáru. A to prvé video, tak mi dopíšte do toho druhého, lebo do toho prvého som zabudol povodiť komentáre. Hej, takže tak. A napíšte mi, čo sa stalo. Napíšte mi do komentára, čo vás baví. No, že čo mám natáčať. Roblox, alebo ja neviem, Roblox, nejaké iné hry na telefóne. A keď tuto siahneme, že 100 odoberateľov, tak asi môžem odomknúť to za peniaze, ja neviem, že komunita alebo také, že za peniaze, že každý mesiac mi budete musieť platiť. Ja nie, to nemôžem, lebo ja som malý. To je jedno. Ale keby sa mi to dá, že by som to dal cez mojich rodičov, ale nie, teda to nie, som malý, až keď budem veľký. Ale ináč toto, keby to spravím, no tak by som vám mohol si kupovať túto hry na Steame, na telefón. To by bolo mega, čo? Ja viem. Alebo cez Playko by som mohol natáčať hry, ale ja neviem, ako to mám robiť cez Playko. Neviem, ako to cez Playko robiť. Ja neviem, ako to mám cez Playko. Neviem, ako to mám cez Playko robiť. Natáčate videa. Komu tento typek to nevie, no, však iba takto prejdeš. Takto, aha, no, sem to. Ale ja to tam dobrám. Keď máte auto. A kto to tam? Tak to bude mega dobre. Lebo ja by som toto chcel, lebo ja som prehral. Ale veľakrát. Ale vy neviete, ako vás to vždycky nase. Že keď prehráte. Hej. To je des. To bolo tesné. Aby som to sa tam zasa dostal, ale to vôbec nešlo. Tak som padol. Ja som padol. Z ničoho nič. No. Akož ideme. Dobre, ideme. Oh shit, ľudia. Toto je mega. Zacúvali. Ale ja tuto na tomto chodím vždycky rýchlo a potom vždycky na to doplatím, že padnem. Akože je to väčšinou. Ako? Ideš na mňa. To spravíš. Toto dobré.
Dobre, ako toto bolo tesné. Ja chcem už ten červený autobus a potom chceme túto dávku. Akože taký jeden môj kamarát má všetky. Tak to shodíme. Čau, typek, budeš na videu. Nie, prosím. Idem zhodiť. Jos. On padol! On tam padol. On tam padol, takže chill. Ale tam som ešte nepadol, čak? To je nejaká skratka. Neviem. Áno. Áno, dostaňte ma hore. Ale tak to sa ľudia nedá. Keď vy patáte proste, sa nedá. Chápeme. Čaute ľudia. No, som sa dal na chvíľku stopku. Chcel som to vyskúšať, ale je to ťažké. Aj keď to nehrám po prvýkrát, tak to pôjde. Vypol som hudbu. Pustím vám. Dobre, takže tak. Ale neviem, či ma nebudete počuť lepšie. To teraz som ju mala. Tak ťa už. Ale asi nie, lebo to prekríknem. Ale tak. Chcem sa toto pozrieť. No to asi padne. Napíšte mi to komentára, či mám natočiť video a padnúť tam. Ale musí tu byť 5 lajkov a 3 a 5 odoberateľov. Takže tak. A ja chcem vedieť, čo tam je. Takže tak. No poď. Dobre, shit. Dobre, robí. Jaj. Ľudia, prosím, teraz sa modlite, aby som to dal. Aby som to dal už do 5 a už sa nevrá. A už išiel všetko od začiatku. Kurva. Fakt to sa nedá, je to v rici. Všetko. Teraz chvíľku ticho budem. Čau, typek, poď ma odvieš, ja sa... Nie, ja ho idem zhodím. Len na ňu počkám. Nech si spáva, jautičko. Poďme si jedlo, čo? Chvíľku ticho.
Ježiš, dobrý. Jem pesmu, alebo ona zadnem. Poď. No poď. Ľudia, ja už končím s týmto videom, lebo fakt som bol tuto na tomto druhom, chápeš? Dobre, končím, čaute ľudia, dávajte odber, keď chcete, aby som toto jamy, tak 5 odberateľov a 3 lajky, ďakujem a musí toto video mať 50 slednutí, ďakujem, čaute. Čaute. Čaute.